Čo sú toto za otázky? Digitálka má nakoniec toho tigra na sebe. Hej. Čo? Digitálka má nakoniec toho tigra na sebe. 921. Ja digitálka mala mať. Hej? No. Tak má? A tie ostatné nemajú. A Sparka aj Čo ti to nadáš? Ešte asi robia. A Sparka na čo bude tu, keď nemáme na statike? Zase díky tam už je mi vytiahnutý. Vedľa Albíka je hneď. Možno bude dva? No jeden bude 750 jednotka, zeleno-hnedá. Tá je tam, 752 jednotka? Ale bude na statike. Ale veď vedľa Albíka je postavený neviem, či nebol VIP? na statike. Tá bude vo VIP, tá sa nepovedala. Aj 21. Pristúpený Asi Yorkshire. P304. Pristúpený Yorkshire. Na šporke má byť ono. A teraz Má ostúha. byť tiež tigrové. Mačku prešli. Chlapci, mňa myš vliezla do motora. Zaštartovali sme, prišli sme na letisko. Taký kandel z toho auta a my že, čo to horí? Normálne sme myš upiekli na bloku, totálne sme to ako špatku musel odbiť z motora. A vo horúci motor sme ho neoblievali studenou vodou. Tak sme vyčkali, potom sme na to zabudli a včera sme išli znova na aute. Myš zase varil oboha, taký smránec, do piči, to čo? Prišiel mi oný, že o 9:30 na bráne a Keď si akreditovaný, hej? Ja som včera tú akreditáciu poslal od 10 a bola do 8. Mne ani neprišlo, že potvrdzujem akreditáciu, mne len prišlo, mne začali mi hneď informácie z Peterska. No tak si potvrdený potom. To sa ešte, čudujem. Mne tiež neprišlo, ja som jej napísal Zahlasované, no. Asi štok sa ono. Nejaký systém, že im asi zlyhal, čo automaticky potvrdzuje. Automaticky, a to nebolo potvrdenie, čo ti prišlo? Čo? Či myslíš, že každému automaticky potvrdí akreditáciu? Ja som jej písal naspäť, že čo je s tým, lebo že nemám žiadnu informáciu, či hej, či nie. A tebe neprišlo to obratom, čo ti prišlo? To je informácie, Mne prišlo hneď, že ďakujem.